že i veľká ric môže očariť. A za to mi tu, bo mi na to hrdá a nehanlivšie ukázať, co mám. Áno, mladá pani, vítajte medzi nami. Vy budete určite prezidentka Zväzu maloletných žien. No nič, zaraďte sa, ideme si formovať zádošek. Poďme. Co figujete? Ja, môj kufer by už dobitý. No, vyzerám, že si robím srandu, baby. To mi nehuturíte, baby. Ja думала, že len Slovenky môžu súťažiť. A ja som Slovenka, pani, a som na to hrdá. My God, citval sa. Ženy, ja się tak ceším, jak me namajú. Budem krásňučka, ktorej žene by to nebačilo, nie? A sušetky budú len tak závidzec. A ešte, keď na mne dajaký chlop počburka, takoj krajší na tým švece. Ale ženy, najkrajšie pricisnúť na takú chlopskú hruď. Na takú veľkú chlopskú. A keď zbyt veľkej, i mala dobrá.